Čo sa stalo? To je Slovensko! Sme boží bojovníci! Historický sci-fi film. Hej. Yes, si krásny. Ďakujem, láska. Láska, ako sa cítiš? Veľmi zvláštne. Prečo zvláštne? Ale sme o 4 ráno museli stávať, som unavený. A ideme točiť film Štúr. Tak dúfam, že to všetko dobre dopadne. Držte palce, lajkujte, pozerajte film Štúr, choďte do kina. A milujem ťa, láska. Kráčame na set, veľmi sa teším. Bude to bomba! Boli sme pri tom, ako sa rodil film Štúr. Priestor sa prebudzal k životu. Doľaďovali sa detaily a nastavovali kamery. Hlavní herci sa obliekli do svojich kostýmov, dávali im make-up a každý pomaly dostával podobu z čias Ľudovíta Štúra. Lebo aj minulosť si zaslúži dobré svetlo, správny uhol kamery a trochu púdru navyše. Bol to mega deň. Nám obom sa splnil sen a vy tento deň prežijete s nami. Aj si sa dáko pripravoval na túto rolu? Absolútne nie. Akú úlohu budeš hrať v tomto filme? To ešte sám neviem. Možno Štúra. Alebo jeho kamaráta. Alebo bratranca. Ako vidíte, za mnou je veľa ľudí. Momentálne sa čaká, lebo každý sa registruje, alebo vyplňa nejaké papiere. My sme tiež dostali vlastne zmluvu a nesmieme ho porušiť, takže vlastne toto video, čo vyjde, vy to uvidíte až vtedy, keď ten film vyjde. Takže držte palce, všetko bude super, dajte like, odber, choďte do kina, hľadajte moje meno. Komparzisti sa pripravujú a my ešte čakáme a skúmame okolie. Som tak verný svojej postave, že ma neodradili ani malé topánky. Tlačili ma celý deň a na konci som už ani nevedel chodiť. Akurát sme na natáčaní Štúra. Pozrite, Marek, aký je krásny. Sme konkrétne v Pribiline. Tu konkrétne premáva vláčik. A áno, Marek sa dostáva do rôznych rolí. Role Jacka rozparovača. Nachydám klobúčik. No, aká krásna, nie? Ľudovítka Štúrka. Vlastne my máme prehliadku tohto krásneho miesta úplne zadarmo a k tomu žiadni ľudia tu nie sú, čo je úplne úžasné. Odporúčame, choďte do Pribiliny, lebo je tu nádherne a hlavne v takéto krásne slnečné dni musíte to prísť pozrieť. Je to múzeum v prírode, kde sa práve natáčajú aj nejaké scény z filmu Štúr. Na rozdiel od iných slovenských skanzenov nepredstavuje len roľnícke osídlenie. Pripomína skôr historické mestečko s vlastnými výsadami a právami, ktoré autenticky zachytáva život všetkých spoločenských vrstiev v období, v ktorom žil aj Ľudovít Štúr, čo perfektne zapadá do filmovej témy. Do Pribiliny sa určite vrátime a natočíme vlog, kde ti poukazujeme všetko, čo sa tu nachádza, lebo je to krásne historické miesto. Natáčajú sa ešte hlavné scény s hlavnými hercami a kompartisti, kde bude konkrétne Marek, ešte teda čakajú. Našou takou internou hlavnou úlohou je, aby sme Mareka pretlačili dopredu, aby ho bolo vidieť, lebo sme si všimli, že strašne veľa chalanov a chlapov je hnedovlasých a Marek je krásny blondiak. Keď mu zasvieti slnko na vlasy, tak veľmi tak žiari, tak myslím si, že... A dúfam, že tá scéna bude vlastne v dedine, kde budú výbuchy, ohne, čo? No, že ako ti žiaria vlasy, lebo si akurát pod slnkom. Aha, žiaria mi vlasy, dobre. Takže ja dúfam, že tá scéna, ktorú budem natáčať, alebo teda budem niekde v pozadí, že to bude niekde v dedine, kde budú výbuchy, oheň, že podpália dedinu, viete. Alebo si predstavte, že sa natáča historický sci-fi film. Normálne je Štúr, UFO príde, zoberie ho, odíde a vrátia nám Janošika. Podotýkam, je to klasický historický film o Štúrovi. Bol to slovenský národný buditeľ, jazykovedec, básnik, filozof, politik a publicista a hlavne vodca slovenského národného hnutia v 19. storočí. Bol to muž, ktorý obetoval vlastné šťastie, aby Slováci mali jazyk, hlas a identitu. Ruky hore a akce! Ľudovít, nechci späť. A my to teraz vytrhneme z nich, čo ty?
Žižka! Sme boží bojovníci! Mali sme tú česť odfotiť sa aj s hlavnými hercami filmu priamo na sete, kde sa natáča scéna so Štúrom, Hurbanom a Hodžom, ktorí bojujú za spisovnú slovenčinu so svojimi povstalcami. Taktiež Marek spravil krátky rozhovor s 2 účastníkmi komparzu. Práve sa nachádzame na sete, kde sa natáča Ľudovít Štúr a momentálne mám týchto 2 skvelých chalanov, ktorí boli ako komparzisti a ideme sa ich spýtať pár otázok. Tak povedzte nám vlastne, aký máte pocit z dnešného dňa a počas natáčania? A tak ja osobne úplne, že paradička, taká nová skúsenosť pre mňa. A keďže mám rád Štúra, moja obľúbená osobnosť, tak som tu proste rád. A keď vidím tie scény, ak sa začala revolúcia 48, Pre teba? Ja to vyslovene užívam. Takže toto nemám štandardne na sebe oblečené, takže to ma teší na tom asi najviac, ale či budem v záberoch potom reálne vo filme, to netuším, ale... Áno. Ale tak za pokus to stojí. Samozrejme. A pre obidvoch je to prvá skúsenosť, čo sa týka filmovania? Áno. áno, sme takí začínajúci komparzisti. Rozbiehame kariéru. Presne tak, my tiež, takže treba niekde začať, takže jasné. Čo sa týka kostýmov, kostýmy ste si vymysleli vy sami, alebo vám ich niekto požičal, alebo... Oni nás obliekli vás. Áno, presne. My sme vlastne už boli pred týždňom. Obaja sme boli na komparze a ostali nám tieto. A ako prebiehala tá skúška kostýmov? Akože v zásade nemali tam pripravené žiadne kompletné kostýmy, že reálne nás vzali, začali nám skúšať, akože čo nám pasuje, nejak dávali dokopy. Akože zase nejaká veda to úplne nebola. Len aby to samozrejme sedelo, hej, tým, že vlastne boli evanielici, tak všetko pozapínané. Dosť akože dôraz na detaily. Áno. A viete si predstaviť žiť v tej dobe? Ja napríklad áno. Mne sa páčila tá móda, tie kostýmy mne sa páčia. Keďže ja mám rád dejepis, ja učím dejepis. A ty by si vedel predstaviť? To práve si nie som úplne istý, ono veľakrát, keď si ľudia snažia predstaviť niečo takéto, tak si z toho urobia výseč, hej, to čo sa im na tom páči sa im, ako povedal kolega, móda a podobne, ale už málo kto myslí na tie okolnosti okolo, to znamená komfort, hygiena a tak ďalej, takže netrúfam si úplne tvrdiť, ale zase ja nie som úplne nejaký náročný, takže ja by som s tým asi problém nemal, či by som to chcel, to už je ďalšia vec. Ale dobre, kebyže ja som direktor tohto filmu, určite vás vyberám, lebo máte perfektné kostýmy, hej, perfektne rozprávate, tak ja by som bol veľmi rád vás mať vo filme. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a dúfam, že budete vo filme a želám vám veľa šťastia. Ďakujem. A ja som spravil rozhovor s mojím Marekom samostatne, lebo aj on je hviezda setu. Tak, Zlato, za chvíľu ideš na to. Ako sa cítiš? Cítim sa veľmi fascinujúco, lebo konečne už bude rada na mne a pôjdem na scénu. Ešte neviem, čo to bude, ale bude to nejaký chaos v dedine, takže bude sa pravdepodobne utekať a zjapať. Dúfam, že efekty budú všade, že krv bude striekať, výbuchy, oheň, lastovičky budú lietať a tornáda pôjdu, takže som si to neviem predstaviť. Ale je to veľmi good experience pre mňa. Je to prvýkrát, čo som v takomto oficiálnom nejakom filme, čo sa týka nejakých štúdií. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ale nezvládol by som to samozrejme bez mojej lásky Natálky, lebo samozrejme ona je moja asistentka a všetko mi pomáha. Však? Áno, presne tak. Zlatík, ja ti prajem, aby ti to dobre vyšlo. Daj do toho maximum, daj do toho dušu, ako za ty vieš. Konečne sme sa aj my, komparzisti, dostali na rad. Delili nás do skupín podľa spoločenských vrstiev, ako sú mešťania, šlachta a rolníci. Toto je Slovensko! Toto je Slovensko! A my vytrváme zničuty! Sme ako Prokop, ako Žižka, ako Iskra! My sme boží bojovníci! Mela! A pozor, a zpátky! Za slobodu! Na Mareka som strašne hrdá, pretože toto je veľmi náročná práca, ono sa to nezdá a teraz aj veľa komparzistov pochopilo, že točiť film nie je len tak, aby to sedelo technicky a zároveň aj obrazovo, je to veľká fúška a hlavne keď je toľkoto ľudí. Usmerniť taký dav ľudí nie je jednoduché. Režisér nás usmerňuje a vysvetľuje konkrétne, ako máme kričať na doplnenie zvuku pre scénu. Daj do toho maximum. V zásade kričať na zvuk pre zvukárov.
pre zvukové efekty. Ideme na to, pripravte sa. Nezlaknite sa. A Štúr Urban Hoďa už idú! Už idú! Už idú! Idú! Už idú! Čo sa stalo? Hlasivky, jo? Už tu kričím dosť dlho. Stopnem, děkuju, bylo to perfektní. Nemáte za čo, rado sa stalo. Rád prídem o hlasivky. Tak, Marek akurát natáča poslednú scénu. Režisér musí docieniť, aby vytvoril čo najväčší počet ľudí. Teraz je tu okolo 400 účastníkov, ale v skutočnosti musí docieniť, aby vyzeralo na kamere, že je okolo 5000. Premiestňuje plátno a preskupuje jednotlivých ľudí. Ďalší záber bol na hlavnú kameru, kde sa nahrávala vzbura alebo povstanie. A vcítil som sa do toho tak, ako keby som to prežíval naozaj. Čo si myslíte? Bolo to autentické? Sledujou, jsou nervózní a už přichází Štúr Urban a Divo Hoďa. Stop, bravo, bravo, bravo. Veľmi ma dnešok obohatil a teším sa, keď to s Marekom všetko preberieme. Dnešok by som zhodnotila tak, že naozaj to bolo veľmi inšpiratívne. Veľmi pekne ďakujeme, že sme mohli byť súčasťou tohto projektu, teda hlavne Marek. No ja som ho iba točila a urobila som z neho hlavnú hviezdu. Na filme sa pracovalo od roku 2020. Natáčanie prebiehalo na rôznych historicky významných miestach, ako napríklad v Pezinku, na Lomnickom štíte, vo Zvolene a na Liptove. Hlavný herec prešiel významnou premenou kvôli svojej roli. Musel schudnúť 25 kg, naučil sa jazdiť na koni a dokonca si aj prefarbil vlasy. A my veríme, že sa ti video páčilo a ak si nebol na tomto filme v kine, určite odporúčame ti ho pozrieť. A dovtedy, kým my neurobíme sci-fi Štúra, kde vrátia Jánošika, tak káva je na nás.